Nové pravidlo trhu hovorí, kto nie je na internete, ten neexistuje. Internet a mobilná komunikácia sa stáva pre firmy a ľudí hlavným komunikačným nástrojom. Internetový obchod stále rastie a v mnohých produktoch je už výlučným distribučným kanálom. Takmer každá firma má vlastnú webovú stránku a milióny spotrebiteľov zverejňujú bez okolkov osobné zážitky na rôznych sociálnych sieťach. Svetové aj lokálne portály sú schopné vyhodnocovať informácie o procesoch vyhľadávania vo veľmi presných detailoch. Firmy dokážu podľa týchto informácií optimalizovať svoje web stránky a ešte adresnejšie oslovovať nových zákazníkov. Spojením internetu so smartfónmi vzniká nové mobilné komunikačné prostredie. Firmy a ich zákazníci sú nepretržite v online spojení a dokážu okamžite vyhodnocovať aktuálne ponuky z miesta, kdekoľvek sa práve nachádzajú. Nová éra fungovania digitálneho sveta už nastala, preto je nevyhnutné, aby sa stala neoddeliteľnou súčasťou vzdelávania. Tejto úlohy sa ujala obchodná fakulta Ekonomickej univerzity v Bratislave a v rámci projektu Cezhraničné high-tech centrum vznikol v priebehu roku 2012 prvý online klub. Cieľom online klubu je poskytnúť študentom obchodnej fakulty doplnkové vzdelanie rozšírené o praktické tréningy v online marketingu a takto ich intenzívne vtiahnuť do digitálneho podnikateľského prostredia. Marketingová agentúra ARI Online je hlavným koordinátorom partnerov z praxe, ktorí odborne zabezpečujú seriál tematických workshopov. Spolu s pracovníkmi fakulty implementujú odborné vzdelávanie do osnovy vybraného študijného programu. Tréningy na workshopoch sa realizujú pod vedením manažerov a vedúcich firiem pôsobiacich v online marketingu, ktorí si rozdelili témy nového voliteľného predmetu online marketing. Študenti si na každom workshope vypočujú experta z praxe a potom v tímoch pracujú na ponúknutých projektoch. Takto si môžu vyskúšať, či dokonca aj založiť vlastné podnikanie na princípe online marketingu už počas štúdia. Práca v tímových projektoch končí záverečnými prezentáciami pred odbornou porotou. Tímy usilujú nielen o úspešné zakončenie predmetu, ale aj vzájomne súťažia o dodatočné bonusy. Najlepší tím v pilotnom ročníku získa stáž vo firme Zaragoza, kde študenti budú pracovať na reálnom marketingovom projekte pre skutočného klienta. V prieskume študenti aj partneri z praxe potvrdili, že téma online marketing patrí do vysokoškolského vzdelávania. Tento projekt je dôvod, prečo sa online marketing stane stálou súčasťou odbornej prípravy študentov obchodnej fakulty. Staň sa aj ty členom online klubu na Ekonomickej univerzite v Bratislave. Liepājas simfoniskais orķestris, Imants Resnis un Melo M.